Faktúry poznáme mnohí z nás. Niekedy ich dostávame a niekedy naopak sme to my, kto fakturujeme. Ako sa v tom vyznať a ako to robiť správne aj svojpomocne bude témou tohto rozhovoru. Mojím dnešným hosťom je Ján Kriváň, produktový manažér spoločnosti Safor. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Skôr ako sa pozrieme na konkrétnu službu, o ktorej sa budeme baviť, je to služba e-doklad. Povedzte nám, čomu všetkému sa Safor venuje. Safor je veľká firma, ktorá sídli nielen na Slovensku, ale aj v Česku a na Balkáne. A sme celkom rozkročení, čo sa týka softvéru, takže máme niekoľko divízií. Tam, kde fungujeme v rámci e-dokladu, tak to je divízia, ktorá sa zameriava na malé a stredné firmy, ale samozrejme máme aj softvery, ktoré pak ponúkame väčším firmám, takže máme divíziu, ktorá sa zameriava na stredné firmy, ponúkame tam rôzne ERP systémy. Ďalej to sú divízie, ktoré majú na starosti mzdové a personálne agendu. No a zároveň tak máme mnoho ďalších disciplín, máme CRM, datovú analytiku. Kebyže počítame všetky tie produkty a riešenia, ktoré máme, tak by sme ich napočítali cez 50, takže môžete si predstaviť, že je to skutočne veľké. Čiže to sú programy alebo rôzne služby, ktoré pomáhajú s nejakým účtovníctvom. Bude to časť z nich teda, hej? Časť z nich určite pomáha s účtovníctvom, ale určite je to rada procesov, ktoré riešia marketing alebo môžu riešiť samozrejme nejaké firemné procesy, personalistiku, takže skutočne to, akým spôsobom sme zastúpení v rámci tých podnikových procesov, je veľmi široké. No, služba e-doklad je dobre známa aj na Slovensku a je to služba, ktorá umožňuje vytvárať faktúry. A povedzte nám vlastne, že aké výhody prináša takáto služba. Ja by som možno začal tým, že to není čisto iba o vytváraní faktúr, pretože ono to samozrejme nesie ten názov fakturačná služba, ale v súčasnej dobe je nutné povedať, že tá fakturačná služba taktiež zasahuje do radu aktivít podnikateľa, ktoré realizuje. Tak ja by som to povedal na nejakom príklade možno toho, že keď začínate podnikať, tak vlastne vy prídete k tomu, že začínate predávať svoje služby a svojim zákazníkom. Povedzme, že ste trebárs programátor. A na to, aby ste predali nejaký e-shop alebo riešenie nejakého softvéru na mieru, tak mu dávate cenovú nabídku, ktorú vystavujete v e-doklade. Po tejto cenovej ponuke môžete dávať nejakú faktúru, ktorou si vyfakturovávate tú službu. To je taký štandardný postup. Takže je to taký štandardný postup. No a potom samozrejme všetky tieto veci, ktoré sú, tak nad nimi máme nejaké prehľady, ktoré vlastne podnikateľ získava informáciu skrz ne, ako sa mu darí v rámci podnikania. Ale to je v rámci tej služby e-doklad. Áno. Teda nepotrebuje žiadne, povedzme, veľké riešenie, pretože e-doklad je služba, ktorá by mala pomáhať s tými faktúrami a asi to nie je akoby komplexný účtovný systém. Tak. Ale dá sa s ním prepojiť v budúcnosti zrejme. Je to určite tak. Samozrejme, čo je podstatné povedať, je, že ono veľa vecí ten e-doklad dokáže sám o sebe. A na konci dňa tie faktúry, alebo nie len faktúry, ale aj tie ostatné daňové doklady môže tej svojej účtovničke posunúť. A to či už nejaké exporty, alebo účtovnička si to môže stiahnuť priamo zo svojho softvéru. Je ešte nutné povedať, že vlastne keď ten človek sa stane potom plátcom DPH, tak tých dokladov je tam o mnoho viacej ako tie faktúry. Sú to či už nejaké daňové doklady k platbám, pokiaľ ten človek je už trebárs väčším a zakázky na niekoľko mesiacov a musí riešiť cash flow skrz zálohové platby, alebo zároveň tak môže riešiť nejaké opravy a druhá strana bude požadovať opravný daňový doklad. Takže to, ako e-doklad je zastúpený v rámci rôznych dokladov, ktoré sú vo svete financií, tak to je skutočne široké. Dokáže v e-doklade urobiť v podstate drtivú väčšinu tých svojich potrieb, no a následne na konci dňa to dá svoje účetní a účetní to zaúčtuje. Znie to trošku zložito, aj keď viem, že asi to má zjednodušovať mnoho procesov, ale teda keď je to nejaká služba, ktorú môže ju využívať začínajúci podnikateľ, alebo už ten, čo podniká možno dlhšie, alebo naopak ten, čo už dlhšie podniká, že už sa mu neoplatí s takouto službou začínať, lebo mnohí z nás poznáme také tie klasické skratky, mám Excel, mám dve tabulky, mám to hotové, prepíšem len tri údaje a vlastne takto si robím faktúry. Čiže v čom by mohol ten e-doklad priniesť že nejaké výhody navyše? Okrem toho, čo ste hovorili, teda, že dá sa to potom nejako prepájať a zdieľať. No, prvú vec by som povedal, že priniesie tomu podnikateľovi kľud.
Možno nejaký pretože, poriadok. Nejaký poriadok, presne tak, pretože pokiaľ ten podnikateľ pracuje s tým, že práve má tam ako radu faktúr, ktoré, na ktoré musí myslieť, a teraz viete, že máte niekoľko rôznych zákazníkov, niekoľko rôznych faktúr ste im vystavili, musíte si niekde evidovať, či bola uhradená, nebola uhradená. A to všetko vlastne ten systém e-doklad vám dá v podstate na klik, takže vám do toho podnikania vnáša jednoduchosť, poriadok a nejaký prehľad o tom, akým spôsobom sa vám darí vlastne to podnikanie realizovať. Keď teda hovoríme o tom, že je to služba, tak používa sa to, predpokladám asi na internete, alebo je to online v prehliadači, je aj nejaká mobilná aplikácia alebo aplikácia pre operačný systém, klasicky na počítači? Určite je to tak, máme i mobilnú aplikáciu. A je to, dá sa povedať, možno jeden z takých trendov súčasnej doby, kde zisťujeme, že skutočne sú ľudia, ktorí častokrát už nejdú na web, ale idú priamo skrz svoje mobily a vyhľadávajú si rôzne aplikácie, ktoré sú prispôsobené či už pre iOS alebo Android a sťahujú si následne tady tieto aplikácie. A medzi jednou z nich je e-doklad ako taký. A máme užívateľov, ktorí v e-doklade fungujú na mobile úplne od A po Z. To znamená, že skutočne zaregistrujú si tam firmu, vytvoria si svoj účet a začnú fakturovať. Čiže používanie služby cez webový prehliadač aj cez smartfón je identické. Nie je to tak, že teda na smartfóne mám len nejaké obmedzené možnosti, ale môžem kompletne službu používať ako mobilnú aplikáciu. Je to do určitej miery odlišné, pretože samozrejme mobil sa ovláda trošku inakšie, ako sa ovláda a desktop. Máme tam nejaké ďalšie možnosti, nejaký gest, takže môže ten užívateľ využívať swipe gesta. A tomu je to všetko prispôsobené. Takže máme tam nejaké rozdiely, ale my sme vlastne tú mobilnú aplikáciu, aj tú webovú aplikáciu, tie rozhrania budovali v posledných rokoch práve s tým, aby ten, kto sa registruje či už na mobile, alebo naopak na webe, tak mohol kedykoľvek prejsť na tú ďalšiu platformu. No a mal to jednoduché, aby vlastne vedel, že keď hľadá vydanú faktúru, tak ju nájde tu. Keď hľadá zálohu faktúru, nájde ju niekde inde. I tie akcie, ktoré s nimi môže robiť, tak sú zoradené úplne rovnakým spôsobom na to, aby to pre neho bolo jednoduché. Ale funguje to ako jedna služba, alebo možno nejaké úložisko, ktoré je jednotné. To znamená, že ja, keď fakturujem niečo cez počítač, tak mám to dostupné aj cez smartfón a tak ďalej. Že to sú vlastne len odlišné prístupy k tým zdieľaným dátam. Je to samozrejmosť. K tým dátam sa dostanete či odtiaľ, alebo odtiaľ. Vždy máte tie dáta totožné. Funguje to vlastne na základe úplne rovnakého serveru. Ja viem, že dnes už je tá doba pokročilejšia a ten cloud už není taký strašiak a ľudia sa ešte stále pýtajú, že kto ešte iný sa môže k mojim dátam dostať. Lebo je to také, no keď mám tie faktúry u seba, možno že niekde v šuplíku, alebo keď sú teda na tom počítači v Exceli, tak nemusí to byť možno pravda, ale zvykneme ich považovať za to, že sú bezpečnejšie uložené. Ako je to v prípade teda možno bezpečnosti dát? Povedal by som, že je to taká stará škola, ktorá hovorí predsa len to, čo máte na počítači u seba v kancelárii, tak to je to bezpečné, kde tú kanceláriu zatvoríte, odídete a ostanete to tam. A ten cloudový svet podlieha obrovským bezpečnostným normám a zároveň tak e-doklad má tú bezpečnosť na piedestál a zároveň dávame si na to obrovský pozor, pretože bezpečnosť je pre nás tou kritickou stránkou veci a vývoja softvéru. Takže nenechávame to len na náš tým ako taký, ale samozrejme berieme si i nejaký audit, ktorý kontroluje to, akým spôsobom sú chránené data, ktoré majú naši užívateľia uložené v e-doklade. No a samozrejme i to, že tí užívateľia mali uložené tie dáta na nejakom serveri, tak sa môže stať niečo tomu serveru. A ja neviem, môže sa stať, že trebárs ako začne horieť, trebárs tá serverovňa, i keď určite tam majú nejaké bezpečnostné zložky. Ale my to máme taktiež robené tak, že v prípade, že by sa stalo niečo také, alebo im vypadol nejaký server, tak zároveň máme i zálohu, ktorá je na úplne inom serveri uložená niekde v úplne inej krajine. Takže dávame si na to veľký pozor. Čiže možno, že existuje šanca, že ten človek si tie faktúry vymaže sám nedopatrením u seba, ako keď ich má takto zálohované u vás. Je to, možno samozrejme, my tie zálohy máme u tých užívateľov, tak tam máme jednu funkciu, ktorá tomu môže nejakým spôsobom pomôcť a to je kôš, takže užívateľ môže využívať funkciu koša, kde si to predsa len klasicky, ako to bolo ešte kedysi na počítači, presunie a až v prípade, že skutočne chce zmazať tú faktúru, tak ju môže vyhodzať z toho koša.
Viem, že takéto fakturačné alebo možno účtovné systémy, ak už hovoríme o nejakých väčších softveroch, majú také inteligentné funkcie, že ak chcem niekomu vystaviť faktúru, nemusím vypisovať celé meno firmy, alebo možno stačí zadať nejaké identifikačné číslo a že to nejako vie natiahnuť tie dáta, alebo že vie ma to upozorniť, že táto faktúra je po splatnosti, alebo teda, že ešte už ju bude treba zaplatiť, ešte nie je po splatnosti, takéto funkcie tam človek nájde? Určite áno, myslím si, že bez toho by to už ani nešlo. Uh-huh. A to je práve to, čo odlišuje, alebo jedna z tých vecí, ktorý odlišuje ten Excel a ten e-dokladí svet, že my sa snažíme tomu používateľovi čo najviac zjednodušovať to, akým spôsobom vytvára tú faktúru. A jedno zo zjednodušení je práve to, že v prípade, že začne písať meno firmy alebo začne písať IČO, tak mu vlastne doplníme zvyšok tých údajov. Takže to je jedna z vecí a ďalej, a na čom pracujeme, takže ten užívateľ má vždy k dispozícii, či už adresár alebo cenník. To znamená, že v prípade, že si tam ukladá detaily svojich odberateľov alebo si tam ukladá svoje cenníkové položky, tak si to môže kedykoľvek naťahovať. OK, to môže, to je nejaká databáza. Znamená to zároveň aj to, že tie údaje budú správne, alebo možno ani nie tak o tom, že aká je tam firma, či je správne vyplnená, to asi bude, ale či to bude legislatívne správne. Toto je jedna z takých mm-hmm. vecí, kedy človek si povie, že mám teda tú faktúru v Exceli, mm-hmm. ale možno, že tam nie je všetko, čo by tam malo byť. Mm-hmm. Že aj o toto sa stará asi e-doklad. Jasne. E-doklad to do nejakej miery dokáže podchytiť, pretože máme nejaké pravidlá, ktoré dokážeme hlídať, či už je to nejaké pravidlá nastavenia o zaokrúhľovaní a výpočte DPHčky, ale potom sú nejaké veci, ktoré si bude musieť hlídať ten človek samotný, to znamená, že predsa len pokiaľ predáva nejakú špecifickú vec, o ktorej my nevieme, do akej skupiny DPH patrí, tak to je niečo, čo už on bude musieť nejakým spôsobom nastaviť si v doklade, ale potom už to DPHčko je vždy prevzaté do toho dokladu. Ale keď teda mám vytvorenú faktúru prostredníctvom e-dokladu, tak mala by byť v poriadku. Nie je možné, aby ja som povedal, alebo omylom niečo vymazal a chýbala by tam nejaká povinná kolónka alebo niečo také. Asi nedá nejako zasahovať. Je to tak, že čo sa týka fakticky tých koloniek, tak tie sú tam jasne dané. Sú tam jasne dané práve legislatívou. A tie tam dokonca i vo veľkej miery predvýplňame podľa toho, akým spôsobom si užívateľ vôbec už pri registrácii nastavuje účet. A keď nám dáva IČO, tak na základe toho už mu nejakým spôsobom predvýplňame i tie kolónky, ktoré sa na tej faktúre majú zobrazovať. Ako funguje vyplňanie takýchto dát alebo tá kontrola? Je to proces, ktorý je teda plne automatizovaný, alebo je tam nejaké spočítavanie položiek, prípadne upozornenie na to, že toto nebolo dobre zadané, alebo toto nemôže byť v tejto kategórii. Ako ďaleko ide kontrola takéhoto softvéru? Uh-huh, uh-huh. Čo sa týka kontroly toho softvéru, tak sú typicky nejaké veci alebo kolónky, ktoré môžu byť pouze čísla alebo môžu byť pouze text. Takže to sú napríklad veci, ktoré my kontrolujeme. Samozrejme kontrolujeme aj správnosť e-mailov. To znamená, že ten človek môže napríklad urobiť nejaký preklep v tom e-maile, niekde urobí medzeru zbytočnú alebo niekde nezadá zavináč. Tak tady tieto faktické veci, ktoré vlastne tá jednotlivá entita by mala obsahovať, tak to my dokážeme kontrolovať. Takže dívame sa trebárs i na správnosť IČA, ktoré vlastne tí užívateľia zadávajú do systému a toto je niečo, čo my dokážeme validovať pri tom, ako ten užívateľ prechádza tým formulárom. Tá služba, teda spomínate e-maily, ono to funguje mm-hmm. tak, že dokáže posielať nejaké e-maily sama, alebo je tam nejaký e-mailový klient, alebo ako je to vlastne správne? Uh-huh. Je to vlastne tak, že buď to ten koncový užívateľ využíva náš e-mailový server, alebo sa tam prihlási skrz svoj či už Gmail alebo Microsoft Exchange a posiela to vlastne zo svojho serveru. A s tým, že vlastne každý ten doklad, ktorý tam je, tak je možné odosielať práve priamo z e-dokladu e-mailami. Čo je jedna zaujímavá vec, ktorú máme práve u tohto rozosielania mailov a čo si myslím, že je hodne podstatná pre užívateľov a moc sa o nej nehovorí, tak je napríklad to, že vy nemusíte posielať len prílohy, tie faktúry ako prílohy, ale môžete posielať aj odkazy na tie faktúry, skrz ktoré sa ten užívateľ preklikne na stránku, kde tá príloha je viditeľná. No a tým, že sa ten užívateľ na tú stránku preklikne, tak vy vidíte, že ten váš zákazník si práve tú faktúru pozrel. Takže v prípade, že trebárs viete, že ju ešte nezaplatil
a do telefónu vám hovorí, že tú faktúru nevidel, tak vy zistíte, že skutočne ju asi videl a mali by ste si dať na to pozor. Keď hovoríme o tom, že základná služba je zadarmo, je tam nejaký limit faktúr alebo počíta sa nejaké dátové úložisko? U tej základnej služby, ktorá je zdarma, alebo toho zdarma tarifu, bezplatného tarifu, ako ho nazývame, tak je to tak, že vlastne ten užívateľ môže fakturovať koľkokoľvek chce. Má neobmedzený počet faktúr, ktoré môže vystaviť. A vlastne jediné obmedzenie, ktoré na tom účte má, tak je obmedzenie v počtu odberateľov, ktorých je maximálne 5. Takže v drtivej väčšine pre tých úplne najmenších podnikateľov, ktorí trebárs pracujú alebo teda fakturujú popri svojej práci a majú nejaké doplňkové podnikanie, tak pre nich to stačí. No a potom v prípade, že už prechádzajú, podnikanie sa im zväčšuje, vyžadujú nejaké pokročilejšie funkcie, tak potom prichádzajú na nejaké ďalšie tarify. Umelá inteligencia je dnes v rôznom type aplikácií. Viete si predstaviť, že má AI budúcnosť aj v ekonomickej sfére alebo softveroch, ktoré poskytujú fakturačné služby? Viem si to predstaviť. Tá umelá inteligencia pravdepodobne obsiahne drtivú väčšinu toho IT sveta aplikácií. Určite to budú i fakturačné služby. A pokiaľ by som mal povedať niečo z podpokličky vývoja i dokladu, tak my nad tým taktiež uvažujeme a už v súčasnej dobe robíme nejaké kroky, aby sme umelú inteligenciu zaviedli priamo do i dokladu. Typicky je to na jednu vec, ktorá sa stáva veľmi často repetitívnou. Ono pravdepodobne, tá umelá inteligencia bude na začiatku práve na tieto repetitívne veci určená. A v rámci toho je to spracovávanie prijatých faktúr, kedy vlastne častokrát sa stáva, že vy dostanete faktúru od svojho dodávateľa a na to, aby ste ju dostali do toho účetného systému alebo do tej fakturačnej služby, tak vy to musíte preklikávať a v podstate tá služba toho, alebo obecne to preklikávanie nikoho nebaví, neobsahuje to nejakú pridanú hodnotu. Takže to je niečo, čo by sme chceli určite zautomatizovať a tam určite môže hrať rolu práve umelá inteligencia. A je to teda akoby tá umelá inteligencia v pravom slova zmysle? Nie je to len možno, že nejaká nadstavba vo forme automatizácie? Alebo je to naozaj taký nový segment? My sa dívame v súčasnej dobe na jeden nástroj, ktorý na to práve využíva umelú inteligenciu, ktorý by sme chceli implementovať do e-dokladu pri vyčítavaní dokladov, pretože častokrát vy tie doklady dostávate nie v rovnakej štruktúre, určite nemajú štrukturované data a potrebujete to v podstate prečítať. Môžu to byť faktúry, ktoré k vám prichádzajú zo zahraničia, z Česka, zo Slovenska, v úplne rôznych formátoch a na to sa ten systém potrebuje učiť. A to je práve to, kde tá umelá inteligencia dostáva svoje miesto a dokáže pochopiť to, akým spôsobom sa prispôsobiť a vyčítať tú faktúru tých nových formátov. Dá sa z dát, ktoré nejakým spôsobom máte, predpokladám, že máte nejaké dáta o svojich možno klientoch alebo o tom, či sa fakturuje viac, dá sa z toho niečo vyčítať, možno na nejaké trendy do budúcna? Jeden z tých trendov, ktorý vidíme obecne, či už na Slovensku alebo v Česku, tak je práve to využitie mobilnej aplikácie a využitie mobilov, ktoré sa stáva o mnoho častejším. Vidíme tam, že častokrát tí užívateľia už vlastne vôbec nechodia ani na web a kontrolujú si tie veci priamo na svojom mobile. Takže to je jedna z tých vecí, ktorá je určite trendom. Ďalší z tých trendov v rámci softvéru, ktorý vidíme v podstate posledné roky, tak je to, že v prípade, že ten softvér není úplne intuitívny, tak ten človek tomu nedá druhú šancu. Väčšinou tomu dáva len tú prvú šancu, zistí, či mu to vyhovuje, či je to jednoduché, pochopiteľné na ovládanie, no a pokiaľ nie, tak to zahodí. Takže práve preto i my, pokiaľ robíme vývoj e-dokladu, tak to robíme tak, že vyslovene na nové funkcie robíme prototypy, tie overujeme s našimi užívateľmi, akým spôsobom by sa chovali v rámci tej novej funkcionality. A snažíme sa zistiť, ako to bude čo najintuitívnejšie pre tých ľudí, aby si nemuseli čítať nápovedu, pretože tá v poslednej dobe sa dostáva úplne na to úzadie toho, ako človek prichádza ku informáciám. Dá sa urobiť aj také niečo, že vám priamo možno zákazník napíše, že takéto niečo by som si tam želal, alebo prekáža mi, keď je toto vľavo, malo by to byť vpravo, pretože je to ťažšie dostupné. Dá sa s vami komunikovať aj takouto sférou?
Dá sa. My častokrát sa rozprávame s zákazníkmi. V podstate i teraz, ako máme rozhovor, tak prechádzajú nejaké rozhovory s našimi zákazníkmi, kde overujeme ďalší set funkcionalít a aké by boli ich zájmy. Máme to vlastne urobené tak, že jednak v aplikácii môžu zadať spätnú väzbu. Zároveň tak okrem tady týchto vecí, tak môžu kontaktovať našu zákaznícku podporu, kde okrem toho, že riešia, akým spôsobom trebárs by mohli vystaviť nejaký konkrétny prípad, tak nám samozrejme dávajú i spätnú väzbu, čo ďalšie by potrebovali. My si tieto spätné väzby zbierame a potom sa snažíme, či už na základe dát, ktoré vidíme, alebo na základe nejakých prieskumov overovať, ktoré tie funkcie sú pre zákazníkov našich najzaujímavejšie, no a následne potom toto implementujeme do toho produktu. Je niečo, čo by ste odporúčili možno začínajúcim podnikateľom? Začínajúcim podnikateľom by som odporúčil určite, a tie hneď zo začiatku si vyriešia tie administratívne veci, ktoré majú riešiť. Typicky napríklad tady túto fakturáciu nejakým softverom, ktorý to rieši za nich. Pretože čo je podľa mňa najdôležitejšie pre toho začínajúceho podnikateľa je jeho produkt a to, ako bude predávať ten svoj produkt. A to je to, kde má venovať svoj čas. Vlastne on, to, že bude venovať čas tomu, akým spôsobom vyladiť nejakú šablónu v Exceli alebo prísť na to, aké sú povinné polia na faktúre, tak to nie je niečo, čo mu bude prinášať financie do svojho biznisu. Je to práve ten jeho produkt a ten marketing a na tie ostatné veci sú služby ako fakturačná služba e-doklad. Vyzerá to naozaj veľmi jednoducho. Držím vám palce s e-dokladom a ďakujem za rozhovor. Ďakujem krásne.